Let's go. Som nevidel. Typy voličov. Mri. Prosím vás, kto je posledný? Čo si u doktora? Gorok, čau. Práško. Čo je? Prosím, neporadíš mi? Čo potrebuješ? Všetko. Ne. Páči sa. Čo tam je bol? Zarytý volič? To je aký? Ahojte, bratia. Čo ti nebol? Čo ti nebol? Čo ti nebol? Čo zarytý volič? Prísahám verom slovám. Flegmatik, no to som ja, keby som išiel voliť. Občiansky preborek, prosím. Mám len cestovné poistenie, nevaj? Ani to je vlastne. Čo už mám? Zapáckaj, poprosím. Piješ kávu, kuracinka? Málo, málo pijem kávu. Sedlák. Teplá. S nikoli gelitkou. To sú idioti. Volný ježen. Že v tejto komisii budem tento rok sedieť? Ale to, to fakt? To ma nudilo. To ma nudilo. A čo si ja vím, ktorý z týchto bude dávať Šenku zadarmo pivko? Že by Andrej a Balok? Dáme tu. Ty si znamenie Leo Viu Júl? Nie, ja som Magus. Ty si sa takú folo teda ešte nedostal? Magus si som kám. Toto je koš? A za ňa! Na parádu, na parádu, dovidenia! Tak ja idem pozerať film s frajárkou, wish me luck. Bst, užívaj, užívaj večer, kámo. To nie je za všetko, to som sa nemusil odtrebo. Jaká babka? Však ale tu není pico, ja som išla na istotu. A že tam ani pico nemá pico? Ne, zlatí komunisti. Pico, haha, ha. Dobrý. Tento je bohrečný. A ja som ináč iba vás vydal to za tom, že nejaká porota, že do nej sa ukázať ne a... Bol by to... No, nezaujímavé. Keď má komisia na saláme. Nejaké máš. Čipsy by som si dal. Vy nie? Ja hej. Dobrý, dobrý. No dobrý deň. Dobrý. Tak páni, toto je volebná miestnosť. Ty si do. Do? No ja som Mika. Že do? Ja som nerozumel. Kamoško, to je Robo Mika. Ten sú superstar. Oh. Nie, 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 chlapci, nie, nie, nie. Ja som... Vašo. Vašo? Jej, Vašo. Ježiš, jak sa máte? Ježiš, kamer, vodičku, alebo tak ponúkaj niečo, čo si... Chalani, končí sráda. Končí sráda. Jasne, jasne, hej, hej. Ide o voľby. A naše mesto. Ty si do. Ty si do. Iné som chcel. Prosím vás, utopence nemáte? To sa hrátim tam. Nemáme. Sráte sa.
utopence. To sú psychopati. Že Robo Mikla zo Superstar. Oni sú jebnutí, im jebe chlapci. Pekná bola aj koko. Tak bola pekná koko. Aha, ďalší nadváha. Prečo proste prasa chce ísť na koňa sadať? To je pohreb? To bol pohreb, čo? To mi to ušlo trošku, nevšimol som si. Nie. Podľa mňa to bol pohreb. Každý tam najbal. Dobrý deň, Martin, som práve na streamy, kde rastie cicina. Paolo Bruchala, áno, vítaj. Tože je najbana, či čo? Mužov pohreb, áno, však to bol mužov pohreb. Muž sa pochoval. To je tiež nejaká tučná není, čo? Emero! Aha, to je len Link. No, tak to si užijeme od Emera Link. Dík za 2.31. Dnes budeš pozerať Vezem v cudzine? Áno, až na konci streamu, ale ako vždycky. Na konci streamu to pozriem. Gulliver, ešte raz ďakujem za 24, ty hovedo. Aj tak chcem top donate. To je smutné, ďakujem ti, ale kámo. Zec mi nohy, to je kokot. Ticho! Gulliver, chod do piče, roboty, ma to dlžíš mi 28 eur a sub, mám to v piči unsub, jak kokot, dee. Mikro nie, počúvaj. Strobo to vystihol, ďakujem ti za tú podporu, kámo, ale Strobo to vystihol. Dneska asi nemáš deň. Dnes asi nemáš deň, ja neviem. Ja sa skúsim zasmiať na niečom tu, dobre? Ja sa tuto skúsim na niečom zasmiať. Niekto není také. Ja sa skúsim zasmiať na niečom, tuto, chat, ticho, musíme sa na... Chat, musíme nájsť moment v tomto videu, na ktorom sa zasmejeme. Idem sa sústrediť, dobre? To je myš? V šejkri? Vyhoď ho, aspoň, že ho zachránili, aspoň, že ho neutopili. Každý má nárok na život, že? A len komár nie. Fú, ty kokot. Tebe jebe. Tak, toto stretnúť v noci, chlapci, že vybehneš z nejakého rohu a toto by tam žralo kebab, alebo niečo, tak to, že by mal bradu až na čele, tak ti hovorím, že... Vybavené. Len hmyz nemá nárok na život, áno. Komár nemá nárok na život. Sršeň. Ako teraz pozerám stream, lepšie za mesiac som ti najebal 150 eur, hej. Ja neviem. Aspoň keby som bol stále najebaný za takú sumu, Gulliver, cením si to, ja neviem vôbec. Neviem, nepozerám to, vôbec, kamoško. Ako teraz pozerám Streamlabs a za mesiac som ti najebal 150 eur, ja neviem, Gulli. Cením si to, ak je to pravda, ďakujem, kamoško. Ďakujem. Chceš sa najebať? Tak ja ti môžem kúpiť nejakú fľašu, okej? Ja ti kúpim nejakú fľašu. Čo piješ? Varíme z vody, D-Micro, toto nie je posledný stream, nehnevaj sa na nás. Ešte budeš mať šancu dokázať, že máš na to byť našim členom, D. On je našim členom, Stromo. On je našim členom, len dnes nemá svoj deň. To sa stáva. To sa stáva. On je našim členom. On je dokonca v rodine. Len nemá svoj deň. Nemá svoj deň. To sa stáva. Stromo, nech za dve. Ticho. Ticho, nerobte mu zlé. To čo je? To asi zub má v piči, že? To bol ďalší pohreb.
Aha. Čo ti jebe, on to doma skoro prekotil. To ste videli?